Každý z vás sa určite už stretol s mapou, či už to bola mapa nejakého blízkeho okolia, automapa alebo turistická mapa. Čo to ale taká mapa je, ako vlastne vznikala? Prvé mapy neboli podobné mapám, ktoré používame dnes. Boli to skôr náčrty nejakého blízkeho okolia, ktoré si vytváral človek a zaznačoval si to na steny svojho príbytku. Bol to napríklad pračlovek v jaskyniach, kde si zaznačil miesto, kde našiel nejakého mamuta, kde bývajú jeho blízky. Mapy, ktoré sa podobajú dnešným mapám, začali vznikať v starovekom Grécku. Gréci boli výborní moreplavci a zaznačovali do map okolité pobrežie alebo miesta, ktoré navštívili. Zaznačovali pobrežie Ázie, ďalej zaznačili pobrežie Európy alebo Afriky. Čo to vlastne mapa je? Mapa je plochý, zmenšený obraz Zeme alebo jej častí. Starovekí Gréci boli tak šikovní matematici, že dokázali na základe svojich výpočtov odvodiť aj tvar Zeme. Tvar Zeme je guľatý a najlepšie ho vystihuje glóbus. Čiže glóbus je guľatým modelom Zeme. Na glóbus sa zaznačuje celá Zem, do mapy sa zaznačujú iba jednotlivé časti, alebo sa zaznačuje aj celá Zem. Ako vlastne taká mapa vzniká? Mapu vytvárajú kartografy. Veda, ktorá sa zaoberá tvorbou map, je kartografia. Objekty, ktoré sa nachádzajú na zemskom povrchu, nemôžeme len tak zakresliť do mapy. Musíme ich pomocou značiek alebo nejakých prvkov zmenšiť a zakresliť do týchto našich map. Aby sme vedeli mapu čítať, potrebujeme vedieť vysvetliť tieto jednotlivé prvky, alebo teda značky, a tie sa nachádzajú v dolnom okraji, na dolnom okraji mapy a volá sa to legenda alebo vysvetlivky. Na tejto mape, alebo teda na tejto našej ukážke vidíme značky, ktoré sa nachádzajú v turistických mapách, ako je napríklad jaskyňa, horáreň, horská služba alebo turistický chodník. Na mape samozrejme nezaznačujeme len objekty, ako sú domy, školy, parkoviská, ale takisto zaznačujeme aj tvary zemského povrchu. Čím je pohorie vyššie, tým je farba tmavšia. Čiže najnižšie pohoria alebo nižšie pohoria budú zaznačované svetlozelenou farbou, najvyššie veľhory budú zaznačované tmavohnedou farbou. Takisto je to aj s hĺbkou oceánu. Čím je more plyčšie, tým je farba svetlejšia a čím je more hĺbšie, tým je farba tmavšia. Najpodrobnejšie sú zaznamenávané malé územia. Sú to napríklad mestá a zachytávajú sa na plány. Na týchto plánoch máme zaznamenané ulice, domy, školy, zdravotnícke strediská a tak ďalej. Podrobnejšie územie je zaznačené na turistických mapách. Na týchto mapách sa zaznačujú kopce, rieky, horské chaty, horárne, nadmorská výška jednotlivých bodov. Čiže veci, ktoré používajú turisti alebo potrebujú turisti na to, aby sa zorientovali v danej krajine. Ak sa niekam vyberiete autom, takisto používate mapu a toto sú autoatlasy alebo automapy. V nich sú zaznačené miesta alebo mestá, ktoré potrebujete, kam sa potrebujete dostať autom. Sú tam zaznačené hlavné cesty, vedľajšie cesty, motoresty alebo benzínové pumpy. V školách sa najčastejšie používa atlas. Atlas je to vlastne súbor alebo kniha máp, kde je zaznačená Zem ako celok alebo potom jednotlivé časti Zeme. V školách sa takisto napríklad používajú aj mapy nástenné. Na tomto obrázku vidíme automapu, kde sú zaznačené hlavné cesty, vedľajšie cesty a dole vidíme turistickú mapu. Turistická mapa je podrobnejšia. Sú tu zaznačené napríklad vrstevnice, sú to čiary, ktoré spájajú miesta s rovnakou nadmorskou výškou. Ďalej sú tu zaznačené nejaké chaty,
prechody, hranice štátov. Ako vzniká taká mapa? Ja už som spomínal, že mapu vytvárajú kartografia. Veda, ktorá sa zaoberá tvorbou map, sa volá kartografia. Samozrejme, objekty a veci nemôžeme zaznamenávať v skutočnej veľkosti, ale musíme tieto veci zmenšiť. Na to nám slúži mierka mapy. Mierka mapy nám vyjadruje, koľkokrát je dané územie zmenšené. Mierky máme číselné alebo grafické. Číselná mierka pozostáva z dvoch čísel. Prvé číslo nám vyjadruje počet centimetrov na mape, druhé číslo nám vyjadruje počet centimetrov v skutočnosti. Čím je toto druhé číslo väčšie, tým mapa zobrazuje väčšie územie, ale na druhej strane je mapa menej podrobná. Grafická mierka, tá sa najčastejšie nachádza v spodnej časti mapy a na nej je zaznačené, že tento úsek, ktorý tu máme vyznačený, je 100 km. Čiže jednoducho si zmeriame vzdialenosť na mape pomocou pravítka alebo kružidla, priložíme si to na grafickú mierku a vieme, ako sú dané miesta od seba vzdialené. Na tomto príklade by som vám chcel ukázať, ako v podstate kartografii veľmi zjednodušene pracujú s takýmto zmenšovaním objektom. Na prvom obrázku vidíme nakreslený kvietok, ktorý je v skutočnej veľkosti. Čiže prvé číslo alebo táto mierka 1:1 nám ukazuje, že 1 cm na mape, ktorú ja si vytvorím, sa rovná 1 cm v skutočnosti. Vedľajší obrázok nám znázorňuje kvietok, ktorý som zmenšil o polovicu. Čiže prvé číslo 1 cm na mape budú 2 cm v skutočnosti. No a na treťom obrázku vidíme ten kvietok najmenší, kde 1 cm na mape sa rovná 4 cm v skutočnosti. No a ešte si vypočítame jeden taký vzorový príklad, kde budeme mať mierku číselnú 1:1,000,000. Čiže 1 cm na našej mape bude 1 000 000 cm v skutočnosti. Ja samozrejme chcem udávať vzdialenosť dvoch miest na mape nie v centimetroch, na mape v centimetroch, ale v skutočnosti sa vzdialenosti udávajú v kilometroch. Čiže musím si toto číslo, 1 000 000 cm, premeniť na metre. To urobím tak, že škrtnem si 2 nuly, čiže už mám číslo 1 cm v skutočnosti. Budem mať 10 000 metrov. A keď si metre premením na kilometre, čiže škrtnem si ďalšie 3 nuly, pretože 1 km má 1000 metrov, tak 1 cm na tejto mojej mape je 10 km v skutočnosti. Ak sú dve miesta na mojej mape s takouto mierkou vzdialené 5 cm, jednoduchým výpočtom 5 krát 10 km mi vyjde, že tieto dve miesta sú od seba vzdialené 50 km.